Teraz vám spravím názornú ukážku lesnej disciplíny vyháňanie zvery z húštín. Pes je odložený. Ja pôjdem cca 120 krokov, hodím tam 3 aporty a potom pošlem psa na povel žeň prehľadávať les. Cieľom cviku je, aby pes šiel ďaleko, cca 100 metrov, 150 metrov od vás a prehľadával terén. Pri tejto disciplíne musí mať pes zvládnutý aport, a to fakt dobré, lebo veľa disciplín sa zakladá na aporte. Vlečky, dohľadávky a tak ďalej. Pes je odložený a ja idem tých 120 krokov. Sto 25 krokov. Mám tu 3 aporty, tak ich rozhádžem. Jeden hodíme naľavo, ďalší niekde rovno a tretí trocha napravo. Vrátime sa k psovi a na povel žeň ho necháme, nech prehľadáva a samozrejme musí priniesť aj tie aporty. Takže pošleme ho tým pádom 3-krát. Cvičíme to tak v začiatku, že nosíme mu to na kratšiu vzdialenosť, 30 krokov, 40 a postupne predĺžujeme až na tých 150. Pes, keď to pochopí, už to robí dobre a s chuťou a radosť na neho pozerať. Sadni. Teraz ju dáme na povel žeň. Tak. Žeň! Už beží s prvým aportom. Tuším ten celkom vpravo. Pusť. Dobre.
Tak je dobrá. No hej. Tak. Áno. Dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Žeň! Teraz som ju poslal druhýkrát. Už beží s druhým. Pusť! Tak je dobrá. No hej. Tak. Teraz ju pošleme tretíkrát. Dobre. Žeň! Ja používam povel žeň preto, aby pes pochopil, že má ísť na ďaleko. Povel hľadaj dávam pre psa na kratšie hľadanie. Samozrejme je tam aj pokyn rukou smerom dopredu, lebo pes je naučený na tento pokyn vyraziť dopredu. Už má aj tretí aport. Pusť! Tak je dobrá. Pochválime, dáme loptičku. Tak je dobrá. Tak je dobrá. Tak je dobrá. Áno. Tak je dobrá. Tak je dobrá. A pes je spokojný a ja som spokojný.